to, čo sa snažím robiť, je uh, dostať sa po mladých ľudí, ktorí sa o politiku zatiaľ nezaujímajú skôr, než sa to podarí, dajme tomu, kotlebovcom. Keď pôsobí hen tak milo, snaží sa byť za dobrú a podobne, tak tým rozčuli strašne veľa ľudí. Podľa mňa by sme s nimi diskutovať mali, ale mali by s nimi diskutovať ľudia, ktorí sa vedia pripraviť na tú diskusiu a vedia, čo chcú v tej diskusii hovoriť. Aj zlá reklama je reklama, platí do momentu, pokiaľ ten človek nemá 100% poznateľnosť. Že väčšina z tých vecí, ktoré tí ľudia prezentujú, že to nie sú názory, ale to je prekrúcanie reality. Pokiaľ niekto klame, tak podľa mňa by za to mal niesť zodpovednosť. To, na čom sa my staží, snažíme stavať a to, čo napríklad ja sa snažím šíriť, je, že každý môže byť slobodný len tak, aby svojou slobodou neobmedzoval slobodu druhých. Môžem si spraviť reklamu na tom? Come say Dobre, nahrávam. Môže byť. Ja som spokojná. Ahoj, Marek Mach. Ahoj. Ako sa máš? Vynikajúco, len by som bol rád, keby sa už situácia dostala naspäť trochu do normálu. Jedna z otázok, čo teraz som si pozerala, že čo sa pýtali ľudia, tak som tak akože Väčšinou, väčšinou sa aj tak pýtam to, čo chcem ja, alebo to, čo ma tak nejak spontánne napadne, ale tak som si hovorila, že možno niekoho napadne niečo zaujímavé. Jedna z otázok akurát bola, že aký máš názor na súčasnú pandémiu, ako by si pozmenil opatrenia, ak s nejakými nesúhlasíš. Tak <laughs> mňa by skôr zaujímalo, že ako vnímaš tú celkovú situáciu, že ako sa to vyvíjalo, vieš, že keď, keď si spomenieš, že takto pred rokom, alebo dajme tomu, že takto pred rokom v marci, že ako si to bral a ako si to vnímal a ako sa, ako sa to zmenilo možno doteraz, vieš? No, ja sa snažím stále sa správať tak nejako približne ako v tom marci, akože teraz, keď, je to, keď mm -hmm. je to opäť také horšie. Vôbec si netrúfam povedať, že čo by som zmenil. Uh... Čo si myslím, že bol podľa mňa problém, a to som hovoril už pred Vianocami, je, že tie opatrenia, ktoré boli cez sviatky, boli príliš slabé na to, aká bola už vtedy situácia. Čiže to je možno jedna z takých vecí, ktorá podľa mňa sa mala riešiť skôr, ale inak nemyslím si, že som nejaká kapacita na to, aby som mohol hovoriť, že čo je správne a čo už nie je. Snažím okay. sa dodržiavať to, to, čo je nastavené, tak ako to je nastavené, zbytočne to neobchádzať a dúfam, že čím skôr sa z toho dostaneme. A v akých ohľadoch to teba zasiahlo? Že v, čom, v čom si tak pocitoval počas toho roka, už je to vlastne skoro rok, také nejaké obmedzenia a, a v čom ťa to tak najviac ovplyvnilo? Vieš čo, uh, dosť mi chýbali ľudia, lebo viac menej celý ten rok som sa snažil nechotiť do nejakých veľkých kolektívov, že... Uh, Čiže, čiže to, to mi chýbalo. A potom taká druhá vec je škola. Uh, že teda ja som bol, som začal chodiť na výšku v septembri. Uh, bol som tam za celý prvý semester jeden deň, spolužiakov som videl raz. Ale paradoxne toto mi asi vyhovuje skôr, než uh, že by ma to nejako obmedzovalo. Čiže, čiže tí ľudia, to, že sa nedá cestovať, uh, chcel, som, uh, chcel som ísť niekam na dovolenku. Uh, to veľmi nebolo možné. A tak. Čo si začal študovať? Small business development. Úplne mimo toho, čo si všetci mysleli aj ty Hej, tiež som čakala niečo iné, ale tak to je super, lebo vlastne ti to rozšíri tie sféry, ktorým sa nekvenuješ, nie? No, ja som v prvom rade strašne dlho si hľadal výšku pre seba, lebo problém pri mne bol ten, že som nechcel študovať štýlom, že teraz ako niečo sa budem bifliť na skúšky s tým, že viem, že to nikdy nebudem potrebovať a potom po tých skúškach to zabudnem. Uh -huh. A bol som tak nastavený, že ak by som musel ísť niečo takto študovať, tak by som možno na výšku ani nešiel. Čiže ja som rozmýšľal dlho nad tým, že pôjdem niekde do Škandinávie uh, skúsiť výšku, lebo oni majú ten, ten školský systém na trochu inej úrovni. Lenže tam, bola zase, tam bol zase druhý problém, a to ten, že ak by som tam odišiel, tak sa bojím, že veci, ktoré mám rozbehnuté, tu by mi... Nie, že prestali fungovať, ale že by som sa im nemohol venovať do takej miery, mm -hmm. do akej by som chcel. Čiže som hľadal, rozprával som sa s veľa ľuďmi o tom, že čo by sa s tým dalo spraviť, ako by sa... Kam by som mohol ísť, čo by sa dalo študovať. A nemohol som nič nájsť. A už som bol ku koncu aj tak rozhodnutý, že, že teda že možno ani nikam nepojdem, že dám si neviem prestávku, uvidím, ako sa veci vyvinú. A nakoniec som našiel Hento v tom Brne, uh, pričom ten odbor, na ktorý chodím, on spolupracuje s jednou fínskou univerzitou a tie uh, ten systém, ktorý tam mám, je naozaj veľmi podobný tomu fínskemu. Mm -hmm. Čiže je to postavené na praxi. Tie veci, ktoré sa učíme, sú z veľkej miery veci, ktoré sú naozaj využiteľné, ktoré viem, že tak ako nás to učia, že to sú reálne veci, nad ktorými sa treba zamýšľať a ktoré mi môžu niečo dať do života. A zároveň by som povedal, že je to také trochu ľahšie, čo mi opäť vyhovuje, lebo mám viac času na veci, ktoré, na ktorých pracujem. Hej, Hej, ja som to mala veľmi podobne na tej mojej škole v Nemecku, na výške, že presne toto mi vyhovovalo, že bolo tam veľa praxe. Reálne tí, tí profesori, ktorí nás učili, to neboli profesori, to boli proste ľudia, ktorí sa venujú tomu povolaniu a chodia proste občas robiť nejaké prednášky alebo venovať sa takto, že na týchto súkromných školách nejakému predmetu. A bolo to ľahšie. A mega mi to vyhovovalo, že mne keď sa teraz niekto pýta... A hrozne často mi chodí tá otázka, keď dám na Instagrame napríklad questions, tak mi príde tá otázka, že, že, že ako som prežívala skúškové my sme nič také nemali. Proste to, nie, to tam neexistovalo. To bolo, že máš dva týždne predmet a potom máš z neho nejakú skúšku. Či už bola praktická alebo teoretická, tak proste, že a ide sa ďalej. A potom už sa ako keby nabalovalo na ten predmet alebo už si sa nevrátil k tomu predmetu. Takže mne, pre mňa úplne sú také neznáme veci, že skúškové, štátnice, to som nevedela proste ešte dva roky. dosať, Že čo, sú, čo sú to vlastne tie štátnice? Takže je to vlastne ľahšie, ale je to Reálne každý deň sa podľa mňa v tom, čo ja robím, sa nejako vraciam k tomu, čo som sa aj na tej škole naučila, čo je super. Ja no, tiež ne. ako ja, ja dúfam, že to, čo nás tam učia, teda, že, že bude nejakým spôsobom využiteľné pre mňa aj, mm. aj v budúcnosti, ale hlavne ma to baví. Veľmi sa mi, naozaj veľmi sa mi páči ten spôsob, akým nás učia veci a akým tam fungujeme. A ako mne osobne to veľmi vyhovuje, to, to, ako je to nastavené. V ročníku nás je teda len 24, čiže to, že to sme super. tam boli len jeden deň, tak už ako povedal by som, že trochu, trochu vieme o sebe. Uh -huh. Ale inak akože, že naozaj vyhovuje mi to. Uh -huh. Ty si spomínal, že máš vlastne vďaka tomu čas aj na tie svoje projekty. Ja by som chcela si tak vylistovať, že čo sú všetko tvoje projekty, lebo ja som to včera uh, tak nejak že akože som rozmýšľala nad tým. A vlastne tvoj hlavný projekt je občianske združenie Mladý. mladý nie? áno. Áno. A pod Mladý spada čo? Mladý proti fašizmu? Áno. Mladý, mladý za, klimu. Mlady Mladý proti homofóbii? Nie. Nie? Nie. A dúhy? Dúhy? A správy mladý. A správy mladý, dobre. Ono je to všetko dobre. vlastne v tom istom dizajne, akurát s inými farbami. Uh, pri každom tom projekte je prilogu na sociálnych sieťach, že je to od občianského združenia mladý uh, malým, napísané. A je to viac menej ten istý dizajn, uh, čiže ono, to, ono viac menej všetky tie projekty určitým spôsobom vychádzajú z Mlady proti fašizmu, ktorý uh -huh. má teraz už viac ako 4 roky. A ako to vzniklo celé? Koľko si mal rokov, keď to vzniklo? Keď som dostal ten nápad, tak som mal... Počkaj, 14? A keď som to zrealizoval, tak 15. To je super. Ono to, ono to vzniklo po voľbách v marci v roku 2016, kedy vieme, čo sa stalo. A Viem. ja som vtedy tak začal rozmýšľať nad tým, že ako by som mohol uh, skúsiť nejako prispieť k tomu, aby bola situácia aspoň trochu lepšia. A do tej, dovtedy, do tých volieb, ja som sa dosť zaujímal o totalitné režimy, ale skôr komunistické. Zaujímala ma Severná Kórea, zaujímala ma to, ako fungoval komunistický režim u nás a podobne. Mm -hmm. A po tých voľbách, keď sa stalo to, čo sa stalo, som si uvedomil, že ten komunizmus asi nebude teraz práve najväčší problém. Čiže som sa rozhodol, že skúsim vytvoriť web. Pôvodne to bol len web, mladýprotifašizmu.sk, ten dizajn je do dnešného dňa nezmenený, akurát teraz, čo skoro sa to bude opäť meniť, aby to bolo neuššie trochu. A tam som dával články z histórie, snažil som sa tam dávať nejaké aktuálne články, niečo o tom, akože, ako sa vyvíja situácia v súčasnosti a podobne. A... Potom som k tomu pridal Facebook, na ktorý som dával tie články uh, z toho webu. že Niečo som napísal mm -hmm. na ten web, pohodil som to na ten Facebook, po prípade som tam niečo prezdielal. A celé sa to zmenilo asi dva roky dozadu, kedy to chytilo takúto vizuálnu identitu, akú to má teraz, že je to biele pozadie, čierny text, červeným zvýraznené. A odvtedy sa to vlastne viac menej začalo rozbiehať, pretože... Hm, tie príspevky, o, tak ako sú dnes, fungujú oveľa lepšie, než keď som tam zdieľal články, ktoré boli niekde inde na webe. A zároveň tým, že sa to niekam začalo posúvať, tak o, vznikla možnosť začať rozmýšľať nad tým, že by som to rozšíril aj na iné témy, ako konkrétne tú klímu, o, tie správy. A to boli vtedy dva projekty. A k ním sa potom pridal aj tretí, o, čo sú vlastne dúhy, na tých o, spolupracujem s Ondrejom Vrablom, on je autor hier, hier, pre deti s mentálnym postihnutím. O, sme spolužiaci, teda medzi nami rok rozdiel, čiže on teraz ešte chodí na strednú, ja už na výšku. Ale chodili sme na tú istú školu. A tie dúhy svojím spôsobom tiež vychádzajú z mladý proti fašizmu, akurát trochu inak. A síce, že ľudia z LGBT komunity často písali také príbehy o, na mladí proti fašizmu, že o, tá situácia taká, aká je, je zlá, že sa častokrát boja zdôveriť svojim najbližším, svojej rodine, že o tom vie len pár kamarátov a podobne. A začali sme rozmýšľať nad tým, že ako by sme mohli tomuto pomôcť. A tým výsledkom toho nášho rozmýšľania bolo, že vytvoríme dvaja mladých hľadní sociálnu sieť pre LGBT komunitu. Čiže o, sme spravili Startlab, na Startlabe sme vyzbierali peniaze, ktoré sme na to potrebovali, spravili sme sociálnu sieť a dnes to funguje. Super. Je to je super. Pre mňa je to, uh, akože strašne sa teším z toho, keď vidím, že mladí ľudia robia niečo také, vieš? a keď presne, jak si aj povedal, že vlastne si mal 14-15 rokov, keď to celé vznikalo, tak je to pre mňa super vidieť, že, že sú ľudia, ktorí niečo také robia. Zároveň mám pocit, že takých ľudí strašne málo. A prišla jedna z otázok, ktoré vlastne sa mohli pýtať na Instagrame. A... Rozmýšľam, že kde ju mám, ale bolo to niečo v tom zmysle, že keď si vlastne začínal uh, s týmito projektmi, že ako to vnímalo tvoje okolie a že či si, či si cítil nejakú podporu, či boli proste ľudia okolo teba, ktorí ti aj s tým chceli možno pomáhať, alebo či to bolo skôr také, že ľudia nechápali, že na čo to je dobré. A... A čo vlastne robíš a prečo to robíš? No, stretávam sa s tým, že niektorí moji rovesníci, alebo teda vtedy rovesníci, keď sa snažili niečo spraviť, takže mali problém s tým, že boli príliš mladí a že im to ostatní vytýkali. Ja by som zase povedal, že mi to v určitých, v určitých veciach možno aj trochu pomohlo, že tým, že som bol mladý, tak mi niektorí ľudia možno venovali viac pozornosti konkrétne v tých veciach, ktoré som robil alebo že sa ma snažili viac podporiť, aby sa to celé niekam dostalo. Čiže nemal som taký problém, že... Že, že by ťa odpísali by na základe bola, toho, áno, že si mladý. Že, že, by to, že by to bola skôr prekážka. Čiže to si vážim. To, to bolo niečo, čo, mi, čo vidím, že mi aj vtedy pomohlo. A že to celý ten projekt vtedy niekam pomohlo posunúť. A keď si zabereš napríklad tvojich rovesníkov, tak ako to brali? Ja sa snažím veľmi to neriešiť, akože mm -hmm. vo svojom nejakom okolí. Ako... Nerozprávame sa zbytočne o tom, že o politike, o tých mojich veciach a podobne. Snažím sa držať to také viac menej oddelené a neriešiť to. Čiže ako, jasné, že vedeli o tom, mm -hmm. že o, sme sa o tom občas rozprávali, keď prišla na podobné veci téma a tak, ale nebolo to o tom, akože, že vyslovene teraz by sme sa o tom rozprávali, že nemáme čo robiť, tak sa ideme rozprávať o tom, čo ja robím a podobne. Hej. Hej. To je inak hrozne zaujímavé, lebo ja, ja, mne, ja tam vidím veľmi uh, takú paralelu s tým, čo som ja robila a to, čo ja som robila, keď som bola v tom veku. To nebolo nejak uh, akože spoločensky prospešné v tom zmysle, v akom to robíš ty, ale ja som v tej dobe vlastne mala blogy a, o takých kapelách a, a bolo to presne, že ako keby to bolo istým spôsobom taký oddelený môj môj svet od toho sveta, ktorý som žila s tými, s tými ľuďmi zo školy alebo s kamošmi, s ktorými sme chodili von. Že boli to také, dve, d také dva moje svety. A... Ale pýtala som sa to aj preto, lebo ja si pamätám, že presne ako ty si hovoril, že ťa zaujímal napríklad ten komunizmus, socializmus u nás že ako to fungovalo a tak, tak ja som mala presne to isté, že ja som sa vždy hrozný rada napríklad s otcom rozprávala o tom, že aké to vtedy bolo, ako to tu fungovalo a tak. A viem, že u nás na strednej škole, alebo teda na Gimply sa nevenovalo veľa pozornosti týmto témam. A pamätám si, že keď už sme sa v sa mali dostať k tomu, že je okay, že 20. storočie a nejak akože venujeme sa tomu, tak sme sa tomu nevenovali. A potom prišla možnosť, že spraviť projekt vlastne o, o HTB. A ja som bola hrozne zarazená z toho, že ako málo ľudí to zaujímalo. Vieš, že pre mňa to bolo, že áno, jasne idem do toho. A boli dvaja, traja, štyria ďalší ľudia, ktorí sa akože prihlásili z nejakých dvoch celých ročníkov. A ja som bola taká, že o, že ľudí to nezaujíma. že, že vždy ma to tak, tak ako keby Dokazal, dokázalo zaraziť, že, že je ako keby veľmi malý záujem o takéto témy medzi mladými ľuďmi. Vnímal si to podobne, alebo mal si to inak? Ja v prvom rade, čo som vnímal, bolo, že podľa mňa sa 20. storočiu venuje strašne málo času uh, na školách. Uh, mm. Konkrétne ja teraz, akože, uh, keď si zoberiem, že komunistický režim a nežná revolúcia a podobne, tak Uh, mi to prišlo, že konkrétne tomu sa venovalo veľmi málo času. Mm -hmm. A zároveň si myslím, že ten spôsob, akým prebieha tá výučba, je zlý. Akože od základu tak, ako sa to vyučuje, že to nie je správny spôsob. Pretože to, čo sa deje, uh, je, že sa príliš zameriavame na... Um, príklad na dátumy, na Áno, názvy a hlasi, podobne, presne. bez toho, aby sme sa snažili nejako to uchopiť ako celok, nejaký príbeh a podobne tomu dať. A to, čo sa potom stane, je, že veľa, veľa žiakov sa to biflí, lebo sa to musia bifliť, lebo potrebujú vedieť uh, niekedy pomaly až nezmyselné dátumy, ktoré mm -hmm. im naozaj k ničomu nie sú na to, aby pochopili tie súvislosti. A nevenujú tú pozornosť veciam, ktorým by mali, tomu, ako to bolo prepojené, ako sa jedna vec odvíjala od druhej a podobne. A to je podľa mňa tá chyba, že ten systém, tak ako je nastavený, je podľa mňa nastavený nesprávne. Plánuješ sa aj tomuto aspektu nejako venovať v rámci toho, čo robíš? Um, to, čo robím, a teraz konkrétne skúsim povedať, že mladý proti fašizmu. Mm -hmm tak o, tam je ten... To, čo sa snažím robiť, je o, dostať sa po mladých ľudí, ktorí sa o politiku zatiaľ nezaujímajú skôr, než sa to podarí, dajme tomu, kotlebovcom. Mm -hmm. Lebo momentom, keď sa niekto začne prikláňať na extremistickú stranu a začne v tom vidieť svoj nejaký vzor a niečo, čo mu verí a čo si myslí, že je ten správny smer, tak už je veľmi ťažké dostať ho naspäť. Čiže to, čo sa ja snažím, je zaujať tých mladých ľudí skôr, než sa to podarí tej protistrane. Mm -hmm. Veľa uh, otázok, ktoré prišli, sa môžeš trikrát hádať, že akej témy sa týkali. Veľmi, veľmi veľa ľudí sa pýtalo hlavne na Liviu a rôzne veci ohľadom Livie uh, Spýtam sa ťa na tú diskusiu, ktorú ste mali, lebo ja som si ju včera pustila znovu, aby som si ju tak refreshla. Ja som ju vtedy počúvala celú a teraz som si ju nedopočúvala celú, lebo je to istým spôsobom pre mňa náročné počúvať. <laughs> Stačí raz. Ale ako ty si spomínaš spätne na tú diskusiu? Aké máš z toho pocity? No, ona, ona prebehla vlastne ešte v roku... 2019, ak sa nemýlim, Myslím, na že jeseň, hej. respektíve v zime, pred Vianocami. Potom bola zverejnená uh, pred voľbami, myslím, v januári, vo februári, tak nejako. A podľa mňa to bolo jedno z najlepších rozhodnutí, aké som zatiaľ spravil, uh, čo sa týka tých, tých projektov. Čiže ako, ja na to spomínam v dobrom a mňa ako. ja viem, že je to čudné, mňa to bavilo. Uh, hmm. Hádať sa tam s ňou. Uh, <laughs> potom. Toho, čo som si bol vedomý, a to ešte predtým, než som, než som teda povedal, že do tej diskusie pôjdem a podobne, tak, že ten pokus bol len jeden. Mm -hmm. A nemohol som si dovoliť, že by to nevyšlo. Zároveň to nebolo jednoduché dostať sa po tú debatu, lebo sme sa veľmi dlho nemohli zhodnúť na moderátorovi čo si teda spomínam, tak myslím, že troch zavrhla potom, až sa nám naraz ozval Mišo Sabo s tým, že by bol teda ochotný uh, moderovať nám to, s čím súhlasila mm -hmm. potom. A... Potom som sa snažil nejako sa na to pripraviť, uh, prejsť si nejaké veci, ktoré som predpokladal, že by mohla hovoriť, uh, na ktoré by mohla narážať a uh, skúsiť mm -hmm. porozmýšľať nad tým, že a ako to s tými vecami je čo na to treba odpovedať kde je pravda no a potom bola tá diskusia to ako dopadla tá diskusia už musia zhodnotiť druhý Ja si ja čo si tak pamätám po tej diskusii tak bolo veľa ohlasov pozitívnych na teba a na to, že to čo si hovoril dávalo zmysel ale pamätám si, že veľa ľudí bolo prekvapených z toho ako kultivovanie to celé prebehlo že mám pocit, že, že veľa ľudí čakalo, že ja neviem, že sa tam budete hádať, alebo ja, ja neviem, že čo čakali, vieš? že mne to bolo viac menej jasné, že to bude uh, takýmto slušným spôsobom vedené, lebo mám pocit, že to je jeden z tých aspektov, akými sa Livia prezentuje, že že akože je to kultivovaná mladá dáma, ktorá je ale z toho opačného spektra ako my. Mm -hmm. No uh... Jej podľa mňa veľmi dobre ide jedna vec a to, že keď pôsobí hen tak milo a snaží sa byť za dobrú a podobne, tak tým rozčuli strašne veľa ľudí. A ona to vie podľa mňa, že ako, to, to je jedna z takých mm -hmm. uh, ich stratégií, že keď ona hen tak pôsobí, tak ako druhých tým rozčuli a potom z toho majú ten kontent, ktorý majú. Ako to si myslím, neviem či to mm -hmm. tak je, ale to tak vnímam. No a keď som išiel do tej diskusie tak som do toho išiel s tým, že keď budem pokojnejší než ona, tak to, ako teoreticky by sa mohla rozčuliť ona. Rozčuliť sa aj. Ja. Čiže čiže som išiel vyskúšať. No tak ako, neviem, ako hovorím, že mňa to bavilo. Celé tak, ako mm -hmm. to bolo. Um, tá debata, neviem, ako nechcem hovoriť, že by som si to zopakoval, lebo druhýkrát už by som do toho nešiel. raz mm -hmm. mi to stačilo ale vtedy ma to bavilo tak, tak ako to bolo, že ja som sa na tú diskusiu viac menej tešil. To ma fascinuje, lebo ja napríklad, mne aj keď niekto odporúča, že zavolaj si do podcastu niekoho, o kom ja viem, že sa nezhodneme vo veľa veciach, tak ja nemám ako keby potrebu s tým človekom diskutovať, lebo ja sa radšej rozprávam s ľuďmi, s ktorými sa máme o čom baviť. Uh -huh. Vieš, že, že pre mňa, ja, ja strašne nemám rada konfrontácie a nemám rada také, neviem, dis, ako keby stále obhajovať ten môj názor, že mňa to strašne nebaví. Mňa to vyčerpá. Jasné, rozumiem. No. Ale zase, asi keď si sa na to vopred vedel nejak psychicky aj pripraviť, a nielen psychicky, ale aj faktograficky... Ako veľa z tých vecí, ktoré som tam hovoril, boli veci, ktoré, akože, že som sa neučil. Mm -hmm. čo, čo, bol, akože, čo bolo dôležité, bolo, že prejsť si nejaké štatistiky, vedieť, podložiť to, čo hovorím uh, a podobne, lebo to, to sú veci, ktoré bez toho, aby som si to predtým pozrel, tak to nemám odkiaľ vedieť. Čiže to boli také veci. To, čo som ja robil pred tou diskusiou, bolo že som si... No, Pôvodne som mal taký plán, že si pozriem niektoré jej videá, to potom stroskotalo, na to som nemal náladu. Takže som si teda prešiel nejaké, nejaké veci, o, o ktorých som vedel, že ich v tej diskusii vyťahne, ona ich nakoniec aj vyťahla. Mm -hmm. a, tak som rozmýšľal teda nad tým, že, že čo by som jej na to povedal a podobne. No a on... To viac menej vo veľa tých veciach, v ktorých uh, som si to takto rozplánoval. Teda s Kamošom sme na to boli dvaja, že spolu sme si to ako keby, že v úvodzovkách skúšali. Uh, on bol livý a ja som mu odpovedal. A... A to, čo sme si prechádzali pred tou diskusiou, tak uh, naozaj, že veľmi veľa z tých vecí, tak ako sme sa, akože my medzi sebou o tom dohadovali. Mm -hmm tak ona potom reálne hovorila to isté, čo hovorila, my sme si to skúšali. Čiže, <rý> Čiže ste uvedeli veľmi dobre odhadnúť dopredu. Ona je podľa mňa pomerne dobre predvídateľná. Mm -hmm. Lebo aj čo má tie videá, napríklad s pride a podobne, tak ona sa všetkých tých ľudí pýta dve, tri naučené otázky a na tie naučené otázky má naučenú odpoveď. Mm -hmm. A momentom, keď jej niekto vyvráti tú odpoveď, tak už nevie, čo ďalej. Čiže na tom bola postavená viac menej aj tá moja argumentácia, ktorou, ktorou som sa snažil nejako to vyrovnať. Neviem, ako by hej, som to povedal. Hej. Prečo si myslíš, že súhlasila s tým, že to bude moderovať Mišo Sabo? Lebo mňa to trošku... Vy ste sa, vy ste sa o tom vlastne aj bavili úplne na úvod tej diskusie, že ako, to sa, ako sa to celé stalo a ako sa to skoro nestalo a nakoniec sa to stalo. A mňa to akože priznám sa, že trochu prekvapilo, pretože on je známy svojimi názormi, ktoré sú teda oveľa bližšie tým tvojim ako tým jej. Čiže... No, ja neviem. Ako, ja som sa jej snažil tých moderátorov, ktorých som jej na začiatku navrhoval, tak... Reálne to boli ľudia, s ktorými ja som nebol vôbec na ničom dohodnutý, mm -hmm. že by sme išli nejako, akože ja neviem ju tam zrušiť spolu, alebo čo mm -hmm. ja viem, akože... Vieš aj povedať, keď, keď... že koho si navrhoval? Prvá bola, myslím, Zuzana Kovačič-Hanzelová. Druhý bol... Ja si teraz nesom istý, či si to presne spomeniem. Viem, že nejaký taký známy moderátor, ale to je teraz, že to neviem. <laughs> a... Tak bolo to dávno a hlavne neudialo sa to zamietlať ich. Posledný, posledný bol dokonca niekto z postoja, čo je konzervatívny viennik mm -hmm, mm -hmm. a to som už teda dával vyslovene s tým, že som do toho išiel, že ako keď by bol náhodou aj trochu na jej strane, tak ako nevadí, veď to, čo hovorím, tak stojím si za tým, to snáď to bude v poriadku. No zrušila aj toho. Mm -hmm. čiže, čiže možno čiže... bol vlastne ten aspekt toho, že ty si ho navrhol. A ako náhle vlastne prišiel ten návrh od tej tretej osoby a nie od teba, to už s tým vlastne bola asi OK. Možno. Ako z mojej strany v tom určite nebolo nič také, že teraz by som sa s niekým pred tým dohodol, uh, aké tam budú otázky a potom, až som sa s ním dohodol, som išiel Libby napísať, že Hej, no, uh, teraz tam si tam dáme takéhoto moderátora. Paradoxne, ona mi naspäť dávala ľudí, nie, od nich prišiel, myslím, návrh, že to bude u nich v štúdiu. Áno, áno, áno Potom áno, to prišiel, si myslím, návrh, že to bude na Infovojne, alebo také niečo. Potom, uh, potom tam uh, sa mi stalo, že som, na, alebo zo začiatku som dokonca ani nekomunikoval s Líviou, niekto sa so mnou rozprával akože za ňu, od nich z Kultúrblogu. Čiže neviem, ako ono to zo začiatku bolo také, o, také zvláštne, ku koncu to už vyzeralo, že z toho nič nebude. Čiže mm -hmm. ja som naozaj veľmi rád, že tá diskusia vyšla, že to bolo tak, ako to bolo. Ale teda už hovorím, že nepamätám si to presne, ako to bolo. Mm -hmm. Čiže to mám také útržky, čo som si z toho zapamätal. A keď si spomenieš po tej diskusii, tak aké boli... Uh, možno ani neže reakcie, ale, ale čo, čo bolo potom? No, ja som bol šťastný, že bola tá diskusia a potom čakali sme, až tá diskusia videl, no to bolo pomerne také dlhšie obdobie od toho, čo sa natáčala po, uh, po ten čas, čo vyšla. Mm -hmm. Vy ste a to aj nech raz... schvalovali, že či to, či to môže ísť von, alebo, alebo nie, to bolo vôbec. tak, že nahrá sa a, a proste... Nahrá sa a ide, s tým, že to mm -hmm. nebude bude strihané. Mm -hmm. uh, Kultúrblok si to potom aj tak postrihal. Boli tam digitálne hodiny, s ktorými sa to akože, ktoré, ktoré mali predísť tomu, že aby to niekto strihal, tak postrihali to, nevadí. A, on, oni, teda, oni teda hovoria, že som to, aby som teraz bol objektívny, oni, oni hovoria, že som to postrihal aj ja. A to, čo som ja spravil, je, že keď vyšla tá diskusia, tak ja som z toho vystrihol nejaké pasáže, ale nie, že by som tam akože, že neviem, že vyhadzoval z toho slova, ale podobne Len som mm. zobral nejakú pasáž z toho a dal som ju na Facebook. Akože A ako trailer teda, kvázi, hej? Áno, niečo také. Mm -hmm. Ale bez zmeny obsahu. A oni sa teraz, uh, akože on, oni, oni spravili niečo také, že ako keby sa urazili alebo nahnevali, že, že čo som spravil teda. Tak to zobrali, postrihali to. Uh, význam tam bol podľa mňa úplne inde, než v tej pôvodnej diskusii, v tom videu, ktoré sme mm -hmm. A dali si to na Facebook. Ako Tie digitálne hodiny vzadu, oni len skákali z jedného čísla na druhé ale tým ľuďom to zjavne nevadilo. Čiže... Čiže tak, no. A potom, čo si spomínam, tak vyšla tá diskusia. Ona vyšla, myslím, v stredu o 12.00. Ja sám som nevedel, že čo v nej bude, ja som tú diskusiu predtým nevidel. Čiže ja som sa na to tešil, bol som v škole. To si pamätám, že som bol v škole. A všetci na to čakali, až to vyjde. Mm -hmm. Čiže viem, že to som mal ešte hodinu vtedy. A cez prestávku hneď som si to pustil. A pustil som si to potom aj keď som prišiel domov, lebo ako samozrejme 2,5 hodiny to sa nedá stihnúť cez prestávku. Čiže potom som si to pustil ja. Potom mi zrazu uh, brutálnym tempom začali pribúdať followery na Instagrame mojom a aj uh, mladí proti fašizmu. A bolo to asi všade. Čo bola vec, ktorú som ja nečakal, že sa stane. Keď som do toho išiel, tak som vedel, že ako niekto to asi pozerať bude, lebo minimálne tí ľudia, ktorí o tom už popredu vedeli, že to bude, sa na to tešili. Ale že to bude mať až taký rič, aký to malo som nečakal. Mm -hmm. Ja si myslím, že veľa ľudí to zaujalo preto, lebo nevidíme často niečo také. Že v podstate, keď si to tak vezmeš, tak, tak debaty tohto, to typu, že kvázi zastupcov tej jednej strany spektra a tej druhej strany spektra vidíme jedine v politických reláciách um, v telke, kde sú proste politici. Ale že takúto diskusiu reálne proste nevidíš väčšinou. A ešte duplom, keď ste vlastne dvaja mladí ľudia. Neviem. Ako väčšinou hovorím, si že... tak jedna strana vykrikuje svoje, druhá strana pokojne hovorí svoje a... Sme Neviem, v takých nežiadaných Je to, ono, uh, to, čo je podľa mňa problém a ja, ja s tým nesúhlasím a s niektorými ľuďmi sa v tom nezhodujem, je, že niektorí hovoria, že s fašistami sa nediskutuje. Mm -hmm. To je napríklad vec, s ktorou ja nesúhlasím, nemyslím si, že je to, že je to dobré tvrdenie. Uh, respektíve, ono je to dobré tvrdenie momentom, keď uh, máme právny systém, ktorý dokáže... Uh, Fašisto, alebo vyriešiť o, problém s fašistami bez toho, aby sme s nimi museli niekde diskutovať, o, čo podľa všetkého nemáme. O, potom druhá vec je, kedy súhlasím s tým, že sa s nimi nediskutuje, je keď majú pod 3%, pod, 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 pod 5% podporu, kedy by to bolo kontraproduktívne, pretože zbytočne by sme na nich upriamovali pozornosť. Mm -hmm ale momentom keď máme fašistov v parlamente a ich preferencie rastú a za celú tú dobu čo rastú tie ich preferencie, my hovoríme, že s fašistami sa nediskutuje a im to stále vychádza, oni stále na tom rastú, tak to podľa mňa nie je tá cesta, že podľa mňa by sme s nimi diskutovať mali, ale mali by s nimi diskutovať ľudia, ktorí sa vedia pripraviť na tú diskusiu a vedia, čo chcú v tej diskusii hovoriť. Mal by pri tej diskusii byť dobrý moderátor. Mali by sme si dať záležať na tom, aby tá diskusia prebehla v rámci nejakých noriem, minimálne teda z tej našej strany. A zároveň je to podľa mňa nástroj, akým sa dajú tie ich preferencie znižiť. Pretože teraz debata o tom, že aj zlá reklama je reklama platí do momentu, pokiaľ ten človek nemá 100% poznateľnosť. Mm -hmm. Ak teraz pôjde, ja neviem, skúsim povedať, tý, akože, že niekto dotelky z ľudí, ktorí sú v parlamente a pozná ich celá republika, tak tam už podľa mňa veľmi neplatí to, že aj zlá reklama je reklama, pretože oni už v poznateľnosti nemajú kam radu. Áno, už sa, už sa nemá kam zviditeľniť viac. No. O, čo sa môže stať, je, že niekomu sa podarí efektívnym spôsobom vyvrátiť jeho názory a zároveň prestane uh, platiť častý argument niektorých ľudí, s ktorým sa ja stretávam a používajú ho aj mladí. A síce, že keď niekto chce, alebo skúsim to povedať inak, že uh, je časť mladých ľudí, ktorí ve vedia, že ten systém a tá spoločnosť, tak ako dnes funguje, že to nie je nastavené správne. Že máme tu korupciu, uh, veci sa nevyvíjajú takým smerom, ako by sa mohli a podobne a snažia sa nájsť niekoho, kto sa odlišuje, pretože názor majú taký, že všetci politici sú zlí. Mm -hmm. A teraz, keď zrazu všetci tí politici prídu a povedia, že s tamtým sa my nebavíme, tak čo sa automaticky stane, je, že ten človek, ktorý tú politiku nesleduje, si ho zoberie ako, že super toho idem voliť, lebo tí ostatní sa s ním nebavia. Mm -hmm. To je to, ako to vnímam ja a zároveň dôvod, prečo, prečo s tým tvrdením veľmi nesúhlasím. Mm -hmm. Ja, ja s tebou súhlasím. Hlavne ja si myslím, že práve preto, že my sme s tými fašistami nediskutovali, nás tak šokoval ten výsledok v tom 2016. Že reálne oni proste nemali priestor. Ešte si pamätám, keď Kotlevu zvolili za Bansko-Bistrického župana, tak vtedy si pamätám, že to bol taký prvý šok, lebo proste Fico sa úplne vysmieval, že haha, ha, ha, že to není možné, aby proste nášho kandidáta porazil nejaký kotleba. A uh -huh. zrazu ho porazil. A neviem teraz, či to bolo pred tými, to bolo, ešte bolo pred tými voľbami. To 2016. bolo pred tými a ja to bolo dokonca v období, kedy som ja ešte politiku veľmi nesledoval, čiže uh -huh. toto ja teraz napríklad neviem ani nejako veľmi zhodnotiť. Uh -huh. Ale čiže... to si akože veľmi dobre pamätám, že to bol taký prvý šok že OK. A, a, presne si pamätám ten pocit v tom 2016, keď nabiehali v telke tie výsledky a to bola, to, to si ja tak dobre pamätám, presne viem, že s kým som bola, kde som bola, viem, že v tú istú noc sa mi zdá teda aspoň, že v tú istú noc išiel v UFCčku bojoval Conor McGregor, tak my sme super, že proste pozrieme si tie výsledky volieba a zostaneme hore až do toho zápasu. Aspoň sa mi zdá, že to bol proste ten istý večer. A úplne sme tak sledovali tie výsledky, ako tam tak sa menili tie stĺpčeky. A zrazu nás to tak vyrušilo, že počkaj, že však, ale to je lsns, čo to je? Akože vyslovene taký neveriacký šok. A práve si myslím, že ten šok bol z časti spôsobený tým, že proste s nimi sa nediskutovalo. A tým pádom no. oni tam na tom svojom piesočku mohli. vlastne rozprávali sami. Nebol, nebol tam žiaden protinázor. Hej, potom je ešte jedna vec, uh, ktorá toto mohla podľa mňa do významnej miery ovplyvniť, a to, že my sme ich nechali rozrastať sa na sociálnych sieťach bez toho, aby sme tomu venovali akúkoľvek pozornosť. A to sú veci, ktoré sa mali, podľa môjho názoru, riešiť už dávno. Oni sa do značnej miery. Uh, globálne dnes stále neriešia podľa mňa na takej mm. úrovni, na akej by sa mali. A to je tiež jedna z vecí, ktorá tomu podľa mňa do významnej miery pomohla. Že naozaj to je... Oni žili v takej určitej bublinke, do ktorej prichádzalo čím ďalej, tým viac ľudí a uh, obklopení dezinformáciami boli presvedčení o tom, že to je tá správna... Pardon, to je tá správna cesta. Mm -hmm. Myslíš si že tá regulácia tých sociálnych sietí by mala vychádzať uh, najmä zo strany štátu alebo najmä zo strany tých sociálnych sietí? O tomto som mal včera dvojhodinovú debatu. <laughs> A... Veľmi dlho som nad tým rozmýšľal, že... že ako by sme mali k tomuto pristupovať. Uh... Nechcem teraz tvrdiť, že mám na to nejaký vyhranený názor, o ktorom som presvedčený, lebo akože, sám si nemyslím, že na to viem uh, dobre odpovedať. To, čo aktuálne asi považujem za správnejšie, je, že si myslím, že by to malo skôr vychádzať zo strany štátu. Uh, nemyslím si, alebo v určitých aspektoch by podľa mňa mohlo byť nebezpečné, ak by priamo sociálne siete začali hovoriť, čo je priateľný názor a čo už nie. Pretože by sa podľa mňa mohlo stať, že by sa to vybralo vyslovene smerom, ktorý by mohol byť pre spoločnosť nebezpečný. že podľa mňa by bolo lepšie, ak by tá vec bola nastavená tak, že sociálne siete by mali povinnosť poskytnúť Jednotlivým štátom informácie o ľuďoch z tých sociálnych sietí, napríklad IP adresu, čas a podobne. Uh, na základe toho, že čo sa na tých sociálnych sieťach stalo, napríklad niekto tam dá dezinformáciu, tak uh, aby sociálna sieť vedela štátu alebo policii daného štátu poskytnúť bližšie informácie o tej osobe, ktorá tam ten príspevok nahrala. Ono tieto veci platia už aj dnes, len to strašne dlho trvá, kým sa, uh -huh. sa polícia dostane po tieto, po tieto dáta. A následne potom už štát by mal riešiť zodpovednosť tých ľudí za to, čo na tie sociálne siete dávali. To mm -hmm. je to, po čom, to, to, k čomu som prišiel včera po tej, po tej pomerne dlhej debate. Ale viem, že veľmi veľa ľudí sa v tomto so mnou nezhodne a netvrdím ani, že to, čo teraz hovoríme, je nejaký akože, zaručený spôsob, akým vyriešime nejaký mm -hmm. problém. Je to skôr taký môj pohľad na tú vec. Ja sa často stretávam s tým názorom, že, že nemôžeme regulovať to, čo je na sociálnych sieťach, lebo kto, je, kto hovorí, že čo je pravda. A ja som pritom taká, že dobre, ale sú proste veci, ktoré sú fakty a tam, tam sa nedá diskutovať o tom, čo je pravda, lebo keď je raz niečo fakt, tak je to fakt. A keď je raz niečo klamstvo, tak je to klamstvo. Že jasné, že sú veci, v ktorých sú tie mm, akože lines blurred, ale sú veci, pri ktorých nie sú, proste pri ktorých je to jasne dané. Hej, napríklad, ja neviem, že mám 27 rokov, no tak mám 27 rokov, jednoducho to je fakt. Áno, s tým súhlasím, že uh, určite sa nemôže stať, že uh, by niekto niekoho súdil za jeho názor ale to čo je dôležité si uvedomiť je že väčšina z tých vecí ktoré tí ľudia prezentujú že to nie sú názory ale to je prekrúcanie reality. Mm -hmm. Keď niekto príde a povie že pandémia je vymyslená, tak akože klame. Tam sa nedá rozprávať o tom že to je vec názoru, to, to nie je vec názoru, to je klamstvo. Čiže toto sú podľa mňa veci, ktoré, ktoré by sa mali riešiť. A napríklad viem že teraz ministerstvo zdravotníctva podávalo trestné oznámenie na ten portál bádateľ, alebo niečo podobné mm -hmm. začali začali voči nemu už aj konať, ale to nie je jediná stránka, ktorá o, šíri veci, ktoré sa nezakladajú na pravde. O, my sme tým, akože dnes je tým nasiaknutá celá spoločnosť a malo by sa to podľa mňa riešiť na oveľa väčšej úrovni, než ako sa to rieši. Určite sa v žiadnom prípade nesmie stať to, že teraz, keď niekto príde s tým, že on má nejaký názor na nejakú vec, mm -hmm. tak za to nesmie byť potrestaný. Akože mm -hmm. názor môže mať každý ale je rozdiel prísť a povedať, že môj názor je, že o, celé to o, možno môže byť o, nejako inak a myslím si to na základe tohoto. Mm -hmm. A je iné prísť a povedať, že oni si to vymysleli. Áno, áno, áno. No. Že nie je toto isté. Je v tom rozdiel a podľa mňa o, by sa to malo nejakým spôsobom riešiť. A zároveň... O, čo si, alebo teda na čom ja osobne trvám, je, že pravda je len jedna a hovoriť, že uh, teraz sa to nedá akože že povedať naisto, že to tak jedno, my vieme, že napríklad tá pandémia je skutočná. A mm -hmm. ak niekto príde a hovorí, že nie, a to je teraz príklad, ako môžeme sa rozprávať, že, že o, o, veľa iných téma, o veľa iných témach, tak pokiaľ niekto klame, tak podľa mňa by za to mal niesť zodpovednosť. Súhlasím. Súhlasím. Ja teraz, jak si to hovoril, tak som si tak uvedomila, že vlastne sú ako keby tri roviny toho, že jedna vec je názor, ktorý môže mať každý akýkoľvek, ale mal by povedať, že je to jeho názor, nemal by to prezentovať ako fakt. Potom môžeš mať skúsenosť a tiež napríklad, ja neviem, že môže mať niekto skúsenosť, že tá a tá vec mi pomohla na toto a toto. Ale to neznamená automaticky, že každému to pomôže len za to, že jednému človeku to poviem. A potom sú proste tie fakty. A mám pocit, že presne na tých sociálnych sieťach sa miešajú tieto tri veci dokopy. A taký fenomén, čo som si všimla, že keď vlastne... lebo kedysi, keď sme začali používať tie sociálne siete, tak tam boli hlavne mladí. Keď si, keď si spomenieš proste Facebook, keď sme sa my zaregistrovali na Facebooku, tak tam boli naši spolužiaci možno ešte tá staršia generácia, ale naši rodičia a Facebook to neexistovalo na, na tých začiatkoch. A potom ako tí starší ľudia tak začali na ten Facebook prichádzať a začala sa meniť aj tá podstata tej platformy, tak ja som si uvedomila, že tým, že pre mnohých ľudí v tom staršom veku je ten, sú tie sociálne siete vlastne jedna, taká veľká, neznáma a, a nikdy nič v tom v smere netvorili tak oni si častokrát neuvedomujú, že ktokoľvek môže napísať čokoľvek a proste, že, že kľudne oni by mohol, mohli, byť ten človek, ktorý si sadne, dajme tomu za nejakú web stránku, napríklad za badateľa, napísať tam niečo a vydávať to ako fakt, aj keď by to bolo úplne vymyslené. Že ako keby častokrát si nevedia práve oni spojiť to, že ale veď aj ja by som mohol napísať čo. Vieš, že ako keby to berú tak, že z tej skúsenosti, ktorú mali predtým, že do novín písali novinári, do v telke robili redaktori, že, že, ako keby si to častokrát neuvedomujú, že vlastne fakt, že 13-ročné dieťa si môže sadnúť za ten Facebook alebo za hociakú web stránku, ktorú teraz vytvoríš proste za 5 minút, máš hotovú web stránku, ktorá vyzerá pekne, napíšeš tam niečo a môžeš to vydávať proste, že áno, toto je článok, napísal som ho a je to tak. Áno, akože s tým úplne súhlasím. A to je uh, jedna vec tej roviny a druhá, ktorú som si začal uvedomovať až po tom, čo sme spustili dúhy, je, že my ani veľmi nemôžeme čakať, že Facebook by uh, z vlastnej iniciatívy začal podobné veci riešiť, pretože on ich vyslovene potrebuje. Ja to skúsim povedať tak, že uh, Napríklad, to, toto je naozaj že vec, ktorú uh, som si ja aj s Ondriom, že úplne, že bližšie sme si to uvedomili až potom, uh, čo sme spustili duchy, uh, čo je vlastne sociálna sieť fungujúca na veľmi podobnom princípe ako Facebook, akurát teda nie až v takých rozmeroch. Mm -hmm. Tak uh, to, čo sa tými... Um, dezinformáciami a vyhranenými názormi a podobne deje na Facebooku je, že niekto príde a dá na Facebook nejakú dezinformáciu. Teraz tú dezinformáciu začnú zdieľať ľudia, ktorí tomu veria, že to je dezinformácia, a teda ktorí tomu veria, že to je pravda. Mm -hmm. Začnú to komentovať druhí s tým, že to je dezinformácia, že to nemajú zdieľať, takže už je z toho ďalší kontent. Potom sa ozvu ďalší s tým, že toto nezdieľajte, to je dezinformácia. Potom tí prví, ktorí zdieľali tú dezinformáciu a veria tomu, že to je pravda, sa vrátia pod ten príspevok o tom, že to je dezinformácia a začnú ich presvedčať, že prečo to dezinformácia mm -hmm. nie je. Tam sa opäť začnú hádať o tom, že či to dezinformácia je, alebo to dezinformácia nie je. A takto sa to točí stále dookola a je z toho, je z toho No sa z toho viral. no. Tí, tí, ľudia sa, tí ľudia sa na to vracajú, oni sa k tomu vyjadrujú, vracajú sa potom na tú sociálnu sieť, aby tam mohli riešiť podobné veci. A tak toto to ide celé ďalej. Mm -hmm. Čiže čiže uh, Facebook to bohužiaľ k tomu modelu, v akom je nastavený a k tomu, aby mohol fungovať v takých rozmeroch, v akých funguje, do určitej miery potrebuje. Mm -hmm. Čo je hrozné vlastne. Je, ako tam sa o inom veľmi nemôžeme rozprávať. Že, akože, ak by uh, ľudia teraz dávali uh, na Facebook same pekné veci a nehádali sa tam a uh, bolo by to fakt parádne miesto, tak uh, jednak by to bolo super, na tom sa všetci zhodneme. Uh, život by bol krajší, ale ten uh, ten flow tých informácií by nebol o, pre ten Facebook taký taký produktívny, akým mm. je teraz. Mm -hmm. A keďže on z toho má pomerne dosť veľa peňazí, tak o, akože z čisto biznisového hľadiska, z jeho pohľadu by bola blúbosť, keby to o, keby si to išiel sám zabiť. Čo samozrejme teraz mm -hmm. no ja jasný. teda nehovorím, že to tak má byť, len, že to je jedna z vecí, ktorú ktoré tak zkrátka sú a myslím si, že aj toto je jeden z dôvodov, prečo by sa to malo riešiť skôr na tej vládnej úrovni. Hej, dáva to zmysel. Keď sa ešte vrátim k tým otázkam, veľa ľudí sa teda pýtalo na tú diskusiu s Liviou, ale veľa ľudí sa pýtalo na to, čo si myslíš o Lívinom tehotenstve bez svadby a, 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 a tak ďalej. Ja sa nechcem tejto téme veľmi venovať, lebo napriek tomu, že Livia je Livia a myslím si, že tým, čo robí, robí veľa ľuďom zle, tak uh, ako matka a opäť v očakávaní matka už druhýkrát uh, viem, že to je to hrozne citlivá téma. Ale chceš k tomu niečo povedať? Lebo fakt, že akože veľa ľudí práve na toto naražalo v tých otázkach. Rozdiel medzi tým, ako k veciam pristupujeme my a ako k nim pristupuje ostatná strana, je, že to, na čom sa my staží, snažíme stavať a to, čo napríklad ja sa snažím šíriť, je, že každý môže byť slobodný len tak, aby svojou slobodou neobmedzoval slobodu druhých. A preto, ak sa Lívia z nejakého dôvodu rozhodla, že hento je pre ňu správna cesta, že hen tak... Uh, že hento je ten životný štýl, ktorým sa chce uberať a mňa tým žiadnym spôsobom neobmedzujú, ani ma tým obmedzovať nemôže, ani sa ma to nijako nemôže dotknúť, ani ma to nijako neovplyvní ani nič, tak ja nemám morálne právo kritizovať ju za to a starať sa do toho, akým spôsobom ona vedie svoj život. To je asi všetko, čo by som tomu povedal. Keď prišla prvýkrát tá otázka, tak ja tak na ňu pozerám, že Akože chápem, prečo sa to ľudia pýtajú, lebo si ťa spájajú proste s tou Liviou práve preto, že ste tie quasi polar opposites a boli ste v tej debate a diskusii a, a, a tak, ale potom na druhej strane si hovorím, že a čo s tým máš? Veďže <laughs> čo máš s Livíným dieťaťom? Prečo? Prečo? Se... <laughs> takže, takže hej, no. A toto je inak taká vec, ktorú ja by som si strašne prijala presne ako si to povedal. A presne ja sa to snažím na mojich sociálnych sieťach ľuďom vysvetľovať, že, že uh, sloboda je proste úžasná vec, uh, ale presne do toho bodu, kým my svojou slobodou a tým, čo robíme, uh, neublížujeme niekomu inému a neobmedzujeme tu jeho. A veľakrát mám pocit, že ľudia, ktorí ma aj sledujú, tak to úplne nechápu a keď sa napríklad kriticky k niečomu vyjadrím, tak ako keby otačajú, otačajú rôzne také tie moje veci, ktoré sa snažím ako keby prezentovať, ako, ako tú moju hlavnú myšlenku otačajú proti mne. Že napríklad keď, ja nevám poviem, uh, že jednoducho nerozumiem, prečo sa niekto stará do toho, ja neviem, ako ja vychovávam svoje dieťa, alebo či, či proste moje dieťa je meso alebo nie je meso a potom sa vyjadrím k tomu, že mi nepríde v poriadku, že Dominika Cibulková sa uh, na dala zaočkovať, keď je tu XY zdravotníkov, ktorí ešte ani netušia, kedy budú mať termín na očkovanie. Tak ako keby je tam veľká skupina ľudí, ktorí nechápu ten rozdiel medzi tým. A, a presne ako aj ty si teraz, teraz vlastne povedal, že prečo, sa, prečo k tej Livii nechceš hovoriť viac, tak som si tak hovorila, že mňa hrozne mrzí, že veľa ľudí, ktorí sa stotožňujú s tou našou stránkou, ako keby na toto často zabúda. A, a vysmievajú sa jej a kritizujú za to, a ako keby. Mám pocit, že tým správaním sa oveľa viac približujú tej druhej strane. Napriek tomu, že názormi, tými basic názormi a postojom sú bližšie k tej našej strane. Vieš čo myslím? Jasné, jasné, tomu rozumiem, akože... Uvedomujem si, že niektorí um, ľudia to chcú riešiť z určitých dôvodov. Ako, ja osobne to nepokladám za správne. Že ak, ak hovorím, že teraz každý môže byť slobodný, tak aby svoju slobodou neobmedzoval slobodu druhých, tak je pre mňa dôležité... Uh, myslieť na toto aj v prípade, že sa to týka vecí, ktoré by mne možno mohli nejakým spôsobom pomôcť. Ja by som teraz mohol prísť a začať tu uh, hovoriť veci, ktoré jej by nejakým spôsobom uškodili, ale to už si potom musí každý zhodnotiť sám a každý, každý sa nad tým musí sám zamyslieť. A ja osobne tu nie som od toho, aby som aby som nejakým spôsobom súdil, čo je správne a čo správne nie je, pretože neobmedzuje to mňa. Som presvedčený o tom, že to nebude obmedzovať ani, in ani iných ľudí. A to je, to je možno to, čo by som k tomu povedal. Mm -hmm. Ja by som sa vrátila ešte k tej politike, lebo prišla jedna taká zaujímavá otázka, ktorá... Ja si pamätám, že pred voľbami do parlamentu, čo bolo vlastne, kedy to bolo, pred rokom, februárne. Uh, Hej, no. No, no, no. februára a marca, myslím. Ja na svojich sociálnych sieťach rada riešim aj politiku, ale teda hlavne, keď sa niečo takéto deje, tak vtedy ma to úplne akože pohltí, lebo ja na sociálnych sieťach riešim proste to, čo riešim reálne a, a proste predsa len človek pred tými voľbami aj tých článkov, aj tých podcastov na tú tému je viac. Takže ja som to vtedy tak viac riešila a vtedy mi aj tak vstúpali tie čísla na tých sociálnych sieťach a veľa ľudí mi vtedy, aj, aj mladí ľudia ma vtedy začali sledovať cez rôzne iné projekty, ktoré vlastne robím mimo ten Instagram. A veľa ľudí mi písalo, že ich ako keby mm, zaujíma tá téma a že chceli by sa v nej nejako viac že vzdelávať alebo rozprávať sa, ale že nemajú vo svojom okolí nikoho, s kým by sa o tom vedeli baviť. Alebo mi napríklad ľudia písali, že celá ich rodina volí Los a že oni proste ale sledujú na sociálnych sieťich, sieťach ľudí, napríklad ako som ja, alebo proste aj iných, iných tvorcov, ktorí, ktorí práve vystupujú, vystupujú proti Los dajme tomu, a že, že, že nevedia úplne sa v tom zorientovať. A presne prišla jedna otázka, že ako sa môže mladý človek zorientovať v spleti politi politiky a spoločenského diania ak nemá súvislosti. Môžem si spraviť reklamu na tom? Poď. <laughs> Môžeš. Nie, ako to, čo... Jeden z dôvodov, prečo sme teraz v lete spúšťali správy mladých, bolo práve toto že v prvom rade vychádzame z tej myšlienky, že dobre informovaná spoločnosť je spoločnosť, pri ktorej je oveľa menšia pravdepodobnosť, že sa bude uchylovať k extrémnym názorom a k extrémnym rozhodnutiam, či už počas volieb alebo, alebo v rámci života. A zároveň, že doteraz tu nechcem povedať, že nebola, minimálne som nevedel o ničom čo by mladým ľuďom dokázalo približovať či už dianie v politike alebo vo svete v rámci týchto spoločenských tém na takej širšej úrovni na sociálnych sieťach, kde trávia väčšinu času. A ako myslím, že keď už teda nejakým spôsobom interagujú s elektronickými zariadeniami, tak väčšinou je to na sociálnych sieťach. A uh, to bola taká vec, že sme sa teda rozhodli, že ideme s tým skúsiť niečo spraviť a že opäť tak, ako bol ten systém nastavený pri príspevkoch Mladí proti fašizmu, že je to jednoduché, je tam tá najdôležitejšia informácia v tom, netreba tomu venovať veľa času na to, aby človek narýchlo pochopilo, čo ide, tak to sa teraz snažíme robiť s tými správami a keď si zoberiem, že od leta máme organicky 16 tisíc followerov bez uh, reklamy a bez nejakých uh, takých väčších presdielavačiek a uh, tvrdení na ostatných našich profiloch, že bežte to sledovať, mm -hmm. tak je to... Ako ja som s tým číslom veľmi spokojný, že, že po aké sa to dostalo. A toto je presne to, čo sa tým snažíme robiť, že bez toho, aby niekto musel uh, stráviť... Uh, dlhý čas čítaním nejakého veľkého článku na to, aby pochopili jednu, dve dôležité informácie, ktoré ho zaujímajú, tak to prinášame na tie sociálne siete, kde sa snažíme dávať len to najdôležitejšie. Mm -hmm. Čiže to je viac menej vec, akože, s ktorou ja sa zhodujem, ja ju aj vidím vo svojom okolí a tiež je to jeden z takých ďalších projektov, ktorým sa snažíme niečo riešiť. Plánujete to aj nejak rozšíriť? Lebo mňa teraz, jak si to hovoril, tak ma napadlo vlastne, že čo by som ja, kebyže mám poradiť, že, že, ako sa môžu lepšie zorientovať, tak ja by som im napríklad okrem iného uh, poradila napríklad podcasty. Že ja ráno vstanem a každý deň si pustím ráno na hlas a dobré ráno od denníka sme a takisto večer, keď vyjde potom aktuality nahlas, hlas, tak to púšťam. A vlastne, že ja viem, že na Slovensku ešte veľa ľudí neprišlo úplne na chutným podcastom, ani medzi tými mladými, postupne sa to mení, ale myslím si, že to je pri tom busy lifestyle, ktorý momentálne každý z nás nejakým spôsobom má, tak je to najjednoduchší spôsob, ako sa dostať k nejakej informácii pri tom, ako niečo robíš napríklad. Vieš, že fakt, že nemusíš sedieť a pozerať a počúvať, ale... Ja neviem, umývaš si zuby a počúvaš pri tom. alebo varíš si obed a počúvaš, alebo ideš do školy, čo teraz nikto nechodí síce do školy, ale snad sa to čo skoro zmení, že sedíš v tom buse a počúvaš. Uh, Hej, ako to môže byť určite jedna z vecí. Ako, ja sa priznam, že ja podcasty veľmi nepočúvam, čiže mm -hmm. ja tiež ešte patrím zatiaľ tým ľuďom, ktorí, uh, ktorí tomu neprišli veľmi na chuť, ale uh, je to asi skôr z toho dôvodu, že.. Ja keď robím nejakú činnosť a mám do toho pustený uh, nejaký rozhovor alebo niečo podobné, tak ja sa na to nedokážem sústrediť. Mm -hmm. Ja napríklad aj keď počúvam hudbu, tak ja som nikdy nepočúval hudbu kvôli tomu, aký by mala text. Že, Ty si ako... ako môj muž v tomto, my sedíme v aute, počúvame nejaký, nejakú pesničku a ja sa zasmejem na tom texte. A on že, čo sa smeješ? A ja že však nepočul si to a on že, nie, že ja nepočúvam ten text. Ale <laughs> ja, ale že ja keď, ani keď si pustím, že slovenskú pesničku napríklad a idem teraz, že počúvať ten text, tak ja neviem, mne ja to vydrží možno 20 sekúnd a potom počúvam už len tú melódiu. A už sa mi to párkrát trochu vypomstilo, keď som si našiel úplne parádnu pesničku, mm -hmm. akože melodicky. A dal som si ju do playlistu a potom, si, s, potom som a si to pustil, keď som išiel s niekým v <G> áno, býva to zradné. A on to počúval, ten text. Čiže... Ano. Čiže tak nerobte to. Ako hudbu počúva Marek Mach? Uh... Rock, metal a country. Fíha. Nemám rád pop a rap. Chcela som sa spýtať na ten rap, lebo to je, to je moja šálka kávy. A tam väčšinou bývajú tie texty také, že keď nepočúvaš, tak nie je úplne dobré, lebo tam sa dozvieš niekedy hrozné veci. Ja som, ja, vieš, kedy som si to ja uvedomila, ja som začala počúvať rap, keď som mala nejakých 13-14 rokov. A stiahla som si, vtedy som mala ešte taký, taký pofiderný, smiešný uh, uh, mp3-ku a, a boli sme na dovolenke. A môj otec, že, či si môže vypočuť, že teda on by si to požičal, že kým my ideme do mora. Tak som mu to požičala. A potom mi začal výstrižky tých textov tak akože pri večeri tam prednášať takým tým básnickým štýlom a ja, že pre Boha. <laughs> že okej. Okay. Vieš, a to si ani tak neuvedomíš fakt, kým potom nepočuješ napríklad presne, že nejakú pesničku, že aj s tvojim rodičom a zrazu si uvedomíš, že Ježiš Maria, že... No, takže, takže viem, čo myslíš. No. A čo teda, ako plánujete uh, rozširovať tieto uh, projekty? No, čo sa správ týka, máme taký koncept, to teraz už asi to môžem povedať, lebo za pár dní by to malo byť vonku, už sa to myslím dokonca dá aj sledovať. Ideme vyskúšať, ale teraz ako hovorím, že vyskúšať, ja nemám šajno, mm -hmm. či to bude fungovať, ale keď to nevyskúšam, nezistím, uh, správy na TikToku. Úplne som vedela, že to bude TikTok. Chcela som sa spýtať, že či ste sa inšpirovali Erikom Kalinékom. <laughs> Nie, ja, ja som skôr rozmýšľal, <laughs> že ako by sa to dalo ešte viac priblížiť uh, priblížiť... Uh, mladým, mladým. Mladým. A ja som teda sa nikdy neodhodlal na to, že by som svoj čas trávil na TikToku, ale stiahol si ho kamoš a keď som s ním volal, tak iné nerobil, len pozeral do telefónu. Keďže mm -hmm. mi to prišlo brutálne neproduktívne, tak som si povedal, že ako ideme to vyskúšať. Bude to trochu nový koncept, bude to normálne ako, že normálne ako správy, nemá to byť, nebude to veľmi o zábave, to je zároveň vec, na ktorej by to celé mohlo spadnúť a že to tam skrátka fungovať nebude. Mm -hmm. Čiže vyskúšame, uvidíme a buď sa to chytí, alebo nie. To je jedna z takých vecí. Potom ďalej rozširovať tie projekty, ktoré máme. Čiže či už to sú dúhy, mladí proti fašizmu, mladí za klímu. Dostať to čo najďalej, zaujať s tým čo najväčšie množstvo ľudí. Potom máme jeden taký vnútorný cieľ, ktorý je vnútorný a zatiaľ zostane vnútorným, čiže opäť týka sa toho rozširovania, s tým, že celé by sme to niekam chceli posunúť a máme takú víziu, ktorou by sme to niekam chceli posunúť. A potom dá skúšať si dávať pozor aj na prípadné možno nové hrozby. Mm -hmm. uh, skúsim to rozvinúť. Uh, to, uh, čoho, čo si napríklad uvedomujeme, že môže byť za pár rokov problém, alebo čoho sa bojíme, je, že rovnakým spôsobom, ako nám vzrástla krajná pravica, by mohla o pár rokov vzrást aj krajná lavica. Mm -hmm. To je v konečnom dôsledku rovnaký problém, akurát na opačnú stranu. Čiže snažiť sa dávať si pozor aj na toto. Aj že predvídať trošku a, a byť, byť ostražitý. Um... Hm. Veľmi sa mi, teraz som ešte pozrela tie otázky, že či tam nájdem niečo také zaujímavé a veľmi sa mi páči ta, takáto konkrétna otázka, že čo je podľa Mareka najväčší problém v spoločnosti? Aká vlastnosť ľudí? Uh -huh. <laughs> akože jednu, hej? No, môžeš dať taký súbor vlastností ľudí. <laughs> Ako Podľa mňa najväčší problém, ktorý my máme je, že nie sme občiansky angažovaní. Že uh -huh. nám je skrátka jedno. Ako frfleme medzi sebou, že čo sa nám nepáči, uh -huh. ale nie sme ochotní nejakým spôsobom nič s tým robiť. A čakáme, že niekto to spraví za nás. Áno. To je podľa mňa taký najväčší problém našej spoločnosti. Uh -huh. Myslíš, že to spoločnosti našej slovenskej alebo myslíš, že je to globálne? Neviem, ako napríklad Francúzi vedia protestovať pomerne originálnym spôsobom. <rý> Oni stále protestujú, nie? Ja mám pocit, že tam stále sa štrajkuje, protestuje. Čiže ako ono, každá tá časť sveta je niečím špecifická. Napríklad to, čo mne sa na nás páči, je, že my sme podľa mňa pomerne dosť priateľskí ľudia, ako k sebe navzájom, k druhým veľmi nie, ale medzi sebou. <rý> Čiže... To je inak strašná pravda, no. Čiže uh, tak no, ako každý sveta má nejakú takú svoju, svoju špecifickú vlastnosť a toto je podľa mňa jedna z tých našich zlých. Mm -hmm. Myslím, si, ale ale že... zase až toľko som toho neprecestoval, že by som mohol hovoriť, že toto hej. je nejaký, nejaký hej, fakt, hej. čiže vnímam to tak. Myslíš si, že aj tá občianská angažovanosť možno súvisí s vecami, ako sú Uh, ako je napríklad vzdelanie? Myslíš, že keby sa posunulo to vzdelanie a tá... tá na... <lýdňujem> Mne je to blbé hovoriť, že náuka kritického myslenia, ale akože chápeme, že čo o tým myslím. Uh -huh. Že by sa to tým mohlo posunúť? Alebo čo, čo je podľa teba to, čím by, čím by sme sa mohli stať občiansky angažovanejší? Odliadnosť od toho, že sme naučení nebyť občiansky angažovaní práve z toho socializmu, podľa mňa. Ja sa priznám, že neviem. Akože to, že o, tá podpora vzdelania je jednoznačne dôležitá, o, to je fakt, ale neviem, či by to priamo mohlo ovplyvniť toto. Či to nie je skôr vec, ktorú, ktorú máme zaužívanú ako spoločnosť, že o, keď sa niekto začne verejne do niečoho montovať, tak o, len málo kedy sa to stretne s nejakým pochopením. Mm -hmm. že či to nie je skôr z toho dôvodu, že to zkrátka z krátka, nejakého dôvodu máme v sebe ja neviem, mm -hmm. ako, či som sa teraz dobre vyjadril asi som sa zamotal trochu, nikdy som nad tým nerozmýšľal ale viem, čo myslíš no. akože ja, ja to vnímam podobne a pra, ja, ja si práve myslím, že to vychádza z toho aké to tu bolo počas uh, celých tých rokoch, rokov toho socializmu že ja, ja mám ako keby v hlave tak nejak to všetko prepojené, že, že musí to súvisieť s tým že proste Vtedy to tak malo fungovať, že štát ti dá všetko, štát za teba spraví všetko a ty choď prosím iba pracovať. A... a že ako keby v ľuďoch to tak niek zostalo. Hej, ale napríklad, čo, čo si všímam, tak je, že mladšie generácie už sú podľa mňa angažovanejšie, než boli mm -hmm. tie, tie pred mm -hmm. nimi. Čiže ono sa to časom niekam pravdepodobne dostane a niekam sa to posunie. Len teda, keď sa bavím o tom, že akým spôsobom by sa tomu dalo pomôcť, tak to neviem. Hej. Uvidíme. ja si myslím, že aj, že um, aspoň to som si tak uvedomila a napríklad, keď som mala v podcaste aj Martu, vlastne z Mladý za klimu, tak sme sa bavili o tom, že ja som si, bol proste čas, kedy som si uvedomila, že najlepšie, ako keby, najlepšia motivácia pre ľudí je inšpirácia. A a nie, nie, nie takéto kázanie, že čo máš robiť, ale práve, že ukázať, že takto sa to dá a proste keď chceš, tak sa to dá, len proste musíš preť toto a toto, toto preto. Viac menej hej. Ako, že určite, že je to, je, to jeden, je to jeden, jedna z vecí, ktorá môže ľudí posúvať vpred. Mm -hmm. Inšpirácia. Ja len aj jednu maličkosť, aby som možno dal, akože uh, máme takú nov, malú aktualizáciu, že uh, Marta teraz už nie je v Mladý za klimu, ona mm -hmm. sa zase posunula ďalej. Mm -hmm. Teraz je tam Sima, ktorú zatiaľ ľudia asi veľmi nepoznajú, ale... Musíte len ju tak, predstaviť. Že, že musíme ju predstaviť a teda, že... Uh, ak máme takú, takú menšiu aktualizáciu v občianskom združení, tak aby aby sme boli uh, ako by som to povedal aktuálni. Aktuálny. up to date. <hým> <Ej>. <hým> Dobre, uh, poslednú otázku, ktorá si ťa spýtam, je taká trošku um, trošku pohovorová, že <hým> ako vidíš svoju bu budúcnosť, alebo že čo, čo sú plány proste do budúcnosti? Jednak tvoje a jednak občianského združenia. No, to občianske združenie som už dosť spomínal, že o, dostať tie projekty čo najviac k ľuďom, o, čo najviac ich posunúť ďalej a čo sa mojich, o, akože, že môjho budúceho pôsobenia týka, tak o, mne viac menej vyhovuje to, čo robím teraz a chcel by som v tom pokračovať. Lebo okrem toho, teda, že mám teraz toto občianske združenie, tak aj ja ešte aj podnikám. Čiže uh, tak, ako mám veci nastavené teraz, mne to vyhovuje. Uh, chcel by som to posúvať ďalej, uh, dostať to niekam a rozvíjať to, čo už teraz je spustené a nejakým spôsobom to funguje čo najďalej. Mm -hmm. Čiže to je taká... Taká moja vízia do budúcna. Uh -huh. Ešte sa ťa predsa len spýtam jednu otázku, ktorú som sa chcela spýtať už predtým a potom mi vypadla. Že vy ste mali raz, myslím, že to bolo pred voľbami, ale nie som si istá, takú kampaň vlastne s influencermi, uh, stalo sa ti, že niekoho si takto oslovil a odmietol? Uh, priamo, že by odmietol, nie. Stalo sa mi, že som sa... Nie, stalo. Stalo, ale bol to racionálny dôvod. Čiže mm -hmm. sa na toho človeka ani nehnevám, ani nič. Uh, aj teda akože by bolo blbé, keby som sa na neho hneval, pretože sa rozhodol niekde nebyť. To, mm -hmm. Čiže uh, bol, bol to úplne racionálny dôvod, prečo sa rozhodol teda, že, že do toho nepôjde. A zároveň, uh, čo sa mi stalo, tak skúsim, akože nie teraz priamo pri tomto, ale stalo sa mi raz, že som... Uh, natáčal rozhovory s ľuďmi, ktorí prežili holokaust. Uh -huh. A dostal som sa po jedného staršieho pána, ktorý mal veľmi za... som sa ho snažil kontaktovať, tak mi vynadal jeho syn, že ho mám nechať na pokoji. Uh -huh. Čiže to bola taká vec, ktorá sa mi skôr stala, že niekto niečo vyslovene odmietol, ale konkrétne čo sa týka tých influencerov, tak tam uh, veľmi nie je. Uh -huh. Čiže ja si veľmi vážim, napríklad, keď teraz niekomu môžem obetovať chvíľku slavy, tak Táňa Pauhofová bola strašne milá a veľmi s tým pomohla. Čiže naozaj skôr, skôr než by to bolo o tom, že niekto niečo odmietal, tak naozaj snažili sa pomôcť. A poprípade nájsť ďalších ľudí, ktorí by sa toho mohli zúčastniť, skúsiť ma s nimi spojiť a podobne. Čiže to si naozaj veľmi vážim. To je super. To je super a je to presne jedna z vecí, z ktorých ja sa veľmi, veľmi, veľmi teším, že aj influenceri, ktorí dajme tomu riešia úplne iné témy na tých sociálnych sieťach a neviadrujú sa k tomu často, tak keď treba, tak sa vedia vyjadriť a vedia proste ako keby sa postaviť za tú správnu vec. Ja mám z toho strašnú radosť a, a fakt mám pocit, že to má aj efekt. Súhlasím. A akože mne... Keď som to robil dokonca prvýkrát, tak som bol až prekvapený, že uh, to bolo také, no povedal by som, že až jednoduché presvedčiť tých ľudí, aby, aby do toho išli. Lebo my sme, my sme tie videá robili dve. Jedno bolo teraz pred voľbami a druhé bolo pred eurovoľbami. A keď som robil to prvé video, tak na to boli, myslím, 4 dní na celé. Že dostať sa po tých ľudí, natočiť to, zostrihať to a zverejniť to. A na začiatku som nemal kontakt absolútne na nikoho a za mm -hmm. tie 4 dní sa to celé stihlo, aj zo scenárom. Wow. Čiže mm -hmm. naozaj tam akože ochota medzi tými ľuďmi je a to je niečo, čo ja si veľmi vážim, že sa to podarilo oba dva razy a že ľudia boli takí ochotní, že sa im chcelo do toho ísť. Hej, Hej. super. Ja dúfam, že aj do budúcna to tak zostane, že sa nezlaknú. A, ja viem, a že, že hej. bude stále viac takých ľudí, ktorí sa zapoja do takýchto projektov. A hlavne teda držím palce so všetkými tvojimi projektmi. A ďakujem veľmi pekne, že som sa mohla dneska s tebou porozprávať. Ďakujem aj ja.